Vítajte v podcaste o inteligentnom investovaní. Moje meno je Juraj Hrbatý a spolu s Radom Kasíkom a ďalšími kolegami rozoberáme témy, ktoré sú pre nás vášňou. Finančné vzdelávanie, šetrenie a investovanie sú na Slovensku ešte stále pomerne neznáme témy. Ale my vo Finaxe nimi žijeme každý deň. Posledných 20 rokov som strávil hľadaním najlepších finančných riešení pre každodenných ľudí. Tento podcast je snahou využiť získané vedomosti a ušetriť roky tápania každému, kto chce žiť pokojnejší život vďaka dobrému finančnému zabezpečeniu. Ak sa vám tento podcast páči, môžete si vypočuť aj ďalšie diely na stránke finax.sk/blog. Dobrý deň, moje meno je Radoslav Kasík, vítam vás na dnešnom podcaste. Dnes sme si pre vás pripravili tému finančnú rezervu. Ja tu vítam Jána Tonku, môjho kolegu, ktorý je u nás vlastne hlavne špecialista na osobné financie a venuje sa komunikácii s klientmi a externému predaju. Dobrý deň. Čiže môžeme teda prejsť hneď na tému. Ja teda začnem tak zostra. Čo si môžeme predstaviť pod finančnou rezervou a prečo si ju máme vytvoriť? Finančná rezerva sú v prvom rade nejaké peniaze, ktoré by nás mali chrániť pred nejakými nečakanými udalosťami, ktoré v živote môžu každého nastať. Čiže či už je to nejaký výpadok príjmu, nečakaná PNK, dlhšia pracovná schopnosť, jednoducho nejaké pokazené auto, pokazený drahší spotrebič. Čiže jednoducho udalosti, ktoré skôr alebo neskôr v živote každého asi nastanú. Pokiaľ tú finančnú rezervu nemáme dostatočne vytvorenú, tak práve aj takéto bežné problémy v živote jednoducho môžu spôsobiť, že sme nútení jednoducho čerpať nejaké úvery a zadlžovať sa a riešiť tie problémy nejakými neoptimálnymi spôsobmi. Mhm. Čiže akože rieši to teda hlavne tie neočakávané výdavky, presne aby sme teda ušetrili, chápem. Existuje nejaká optimálna suma, alebo čo si mám predstaviť pod tou veľkosťou rezervy? Aká veľká by mala byť? No, vo všeobecnosti sa odporúča mať finančnú rezervu na úrovni tak 3 až 6 mesiacov tých mesačných výdavkov. Čiže keď si pozrieme, koľko je naša bežná mesačná režia, keď máme výdavky na úrovni 1000 eur mesačne, tak ideálna finančná rezerva by mala byť v rozmedzi okolo 3 až 6 tisíc eur. A všetko sa samozrejme závisí od našej osobnej situácie. Čiže keď máte nejakú perspektívnu prácu v dobrom odvetvi, kde vám nehrozí nejaké prepúšťanie, strata príjmu, alebo jednoducho aj vaša životná situácia je taká, že nepočítate s nejakými neočakávanými udalosťami a nebývate v dome, nemáte staršie auto, tak si myslím, že tá rezerva môže byť reálne aj nižšia. Naopak, pokiaľ považujete vaše zamestnanie za rizikové, prípadne ohrozené, alebo jednoducho máte len jeden príjem v domácnosti, tak to je určite situácia, kedy by som skôr odporúčal mať tú finančnú rezervu vyššiu, možno až na úrovni okolo 6 až 9 mesiacov výdavku. Mm-hmm. A čo sú, akože, alebo kde držia tú finančnú rezervu? Čo si predstavíte? Je to bežný účet, alebo dajú sa tie peniaze investovať nejakým spôsobom? Čo sú také podmienky akože pre ten samotný produkt, ktorý je vhodný na využitie? Tá finančná rezerva v prvom rade tým, že musí byť likvidná, čiže musí byť dostupná v krátkej dobe. A tým, že nevieme, kedy takáto nejaká neočakávaná udalosť nastane, či to bude o mesiac, o dva mesiace, o pol roka alebo rok, tak je potrebné, aby bolo jednoducho možné tie peniaze z finančnej rezervy pomerne rýchlo čerpať. Čiže v tomto prípade sú vhodné na uloženie týchto peňazí aj nejaké bankové produkty. A čo by som ale neodporúčal, je držať tie peniaze na bežnom bankovom účte, čiže na nejakom účte, z ktorého platíte vaše bežnú réžiu, vaše bežné výdavky. Tam by sa mohlo pomerne ľahko stať, že jednoducho skloznete k tomu, že budete tieto peniaze odložené nejaké neočakávané udalosti využívať aj na bežnú jednoducho spotrebu, na kúpu nejakého spotrebiča, dovolenky. Budete to jednoducho možno vnímať, že máte príliš veľa voľných peňazí a budete si ich užívať. Čiže čo som skôr ja zástancom je vytvoriť si nejaký samostatný účet. Môžete si ho pomenovať finančná rezerva, prípadne tých účtov mať v banke aj viacero. Dneska už väčšina bank umožňuje mať otvorených aj viacero šetriacich, takýchto sporiacich účtov. Aj keď to zhodnotenie tam nie je nejaké vysoké, stále sa bavíme o výnose niekde okolo 0,1-0,2% ročne, aj pri takýchto zvýhodnených programoch. Ale v zásade aspoň máte tie peniaze oddelené od vášho bežného účtu a vnímate ich aj tak opticky nejako inak, že jednoducho nie sú to peniaze na spotrebu, sú to peniaze, ktoré chcete mať takto odložené bokom. Čiže je dôležité mať ich likvidné, čiže preto buď časť v hotovosti, časť na nejakom bankovom šetriacom účte. Využil by si na finančnú rezervu aj nejaký konzervatívny investičný nástroj?
Určite je možné časť tej finančnej rezervy aj nejako konzervatívne investovať. Samozrejme, je treba prispôsobiť takúto investíciu tej osobnej finančnej situácii. Čiže také investovanie časti tej finančnej rezervy je možno skôr hodnejšie pre ľudí, ktorí tú finančnú rezervu majú vybudovanú masívne, čiže jednoducho majú odložené výdavky na 9, 12, prípadne aj viac mesiacov. A to už ide možno o peniaze rádovo v 10 000 eur, kde už je pomerne veľká strata vplyvom neinvestovania, čiže na inflácii, pokiaľ by títo ľudia držali tie peniaze iba v banke, tak budú pomerne veľa strácať. Čiže tam už je rozumné možno časť tej finančnej rezervy aj investovať nejakým konzervatívnejším spôsobom. Určite si treba dať pozor na to, aby to nebolo príliš dynamické portfólio, príliš nejaká dynamická stratégia, kde by napríklad mohlo dojsť k tomu, že v čase, keď budete tie peniaze vaše najviac potrebovať počas nejakej finančnej krízy alebo keď jednoducho prídete o prácu, čo môže súvisieť s nejakou celkovou situáciou v ekonomike, tak aby jednoducho to vaše portfólio, tá finančná rezerva, tú časť, ktorú ste zainvestovali, aby vtedy nebola v nejakom veľkom poklese, nejakej strate, keď tie peniaze potrebujete čerpať. Čiže my napríklad vo Finaxe pre finančnú rezervu aj limitujeme maximálne riziko, ktoré klientom umožníme podstúpiť na úroveň 50% akcií, na 50% dlhopisov, prípadne konzervatívnejšie riešenia, s tým, že aj takéto nastavenie portfólia vám dokáže zarobiť niekde v priemer okolo 3 až 5% ročne, čo samozrejme porazí infláciu, zachová kúpnu silu vašich peňazí a jednoducho máte tam nejaký pozitívny reálny výnos. Čiže keď aj teda chcem akože dlhodobo si budovať nejaký majetok alebo dlhodobo investovať, či už si sporí na dôchodok alebo niečo podobné, v akom poradí je tá rezerva akože prioritná, že najskôr rezervu až potom také nejaké možno dlhodobejšie ciele, alebo môžem začať opačne? Znovu, ako všetky témy asi v osobných financiách, by som povedal, že toto je veľmi individuálne. A ja napríklad osobne, aj keby som nemal vybudovanú nejakú finančnú rezervu, nejaké krátkodobé peniaze, povedzme, že som po skončení školy začal som pracovať, určite by som si sporil súbežne na viacero cieľov, čiže aj nejaké dlhodobé investovanie, či už za účelom nejakého budovania majetku, dôchodku alebo šetrení na nehnuteľnosť. A popri tom by som si postupne súbežne budoval aj nejakú finančnú rezervu. V väčšine prípadov by som skôr odporúčil teda ľuďom tú finančnú rezervu si budovať ako prvú, ale zase závisí to od situácie. Dôvod je jednoducho taký, že pokiaľ začnete nejakým dynamickým investovaním napríklad na dôchodok s nejakým výraznejším zastúpením akcií, či takých rizikovejších investícií, pokiaľ nastane nejaká udalosť, keď jednoducho budete potrebovať čerpať čas tých vašich peňazí a budete mať len takéto dynamické akciové portfólia, tak sa môže stať jednoducho, že budete tie peniaze čerpať v akurát najmenej vhodný moment. Čiže je dobré mať nejaké aj krátkodobejšie peniaze v banke, na účte, prípadne konzervatívnejšie investované, čo aj samozrejme chráni tú vašu dlhodobejšiu investíciu, že tá môže pracovať, tá sa môže dynamicky zhodnocovať, tam neriešite nejaké výkyvy na trhoch, pokiaľ máte dosť peňazí na účte na vykrytie tých bežných prevádzkových jednoducho problémov alebo bežných životných situácií. Napriek tomu, že som teda finančník a mám niekedy problém s tou disciplínou, ešte som sa možno vrátil k tomu použitiu rezervy, že ono vždy tí ľudia, keď majú nejaké peniaze, nech to aj na nejakom bočnom sporiacom účte, vždy určitá pohnutka, keď ma niečo napadne, že by som potreboval niečo nové, niečo pekné si kúpiť. Vždy tam bude tá pohnutka siahať potom, čiže nejako ešte presnejšie možno vymedziť, na čo tá rezerva má slúžiť a že na ktoré skutočne také výdavky alebo čokoľvek, môže to byť aj možno aj nejaké iné investičné produkty, že na čo to používať a kedy. Samozrejme, všetci sme len ľudia, tiež osobne mám niekedy s tým problém udržať tú finančnú rezervu nedotknutú. A tým, že mám dve malé deti a manželku na materskej, tak proste občas sa nájde nejaký výdavok, ktorý vykryjem z tej finančnej rezervy. A sám dobre viem, že to nie je nejaká pohotovosť, nejaká katastrofa, niečo nepredvídateľné. Častokrát sú to jednoducho predvídateľné udalosti, ktoré by sa dali plánovať, na ktoré by sa dalo šetriť, investovať, pripraviť sa na ne. Toto sa samozrejme stane, vtedy je potrebné tú finančnú rezervu si dobudovať postupne naspäť, nejak ju doplniť a pravidelným odkladaním, investovaním, teda časti toho príjmu. A skutočné využitie tej finančnej rezervy naozaj malo byť na udalosti, ktoré sa predvídať nedajú, čiže nie je to nejaká splátka poistky havaríny na auto raz ročne. To proste každý vieme, kedy tá splátka bude, treba sa na ňu pripraviť, nie je to pohotovosť. Naozaj by to malo byť situácia, ako je strata príjmu, dlhodobá choroba, úplne zničené auto, nejaká živelná katastrofa, jednoducho naozaj neočakávané prípady. No a všetky ostatné by mal stačiť mať jednoducho dobre naplánovaný rozpočet, rozumne nastavené výdavky, a všetci vieme, kedy, aké splátky nás čakajú, čiže na tie bežné situácie sa dá pripraviť. Finančná rezerva by mala byť naozaj bokom. A v ideálnom prípade by nemala byť veľmi často čerpaná.
Super, dobre, tak akože myslím, že za mňa som všetko pochopil. Niečo ešte z tvojej strany také dôležité, čo by si chcel k tejto téme dodať? Myslím si, že sme pokryli všetko. Čo by som možno ešte dodal je, že pri tej finančnej rezerve, pokiaľ máte tie peniaze v banke, tak nie je možno veľmi až tak dôležité jednoducho hľadať o nejakú desatinku vyšší úrok, ktorá banka ponúka, a otvárať si tam samostatné nejaké šetriace účty mimo nejakej banky, kde máte vedený bežný účet, ktorý bežne využívate. Lebo ono v zásade tak či tak na tých bankových produktoch, na takýchto krátkodobých úložkách, investíciách, terminovaných vkladoch, tie výnosy sú blízke nule. A či už zarobíte vo vašej banke na samostatnom šetriacom účte 0,1% ročne alebo niekde 0,2%, pokiaľ tam máte uložených pár tisíc eur, tak jednoducho to ročné zhodnotenie, ktoré možno prichádzate alebo ktoré nezarobíte, je na úrovni možno 5-10 eur ročne, čo pre mňa nie je nejaká suma, pre ktorú by sa mi oplatilo otvárať si samostatný účet v banke, mať samostatné údaje, samostatné prístupy a jednoducho rozmýšľať nad tým, že mám peniaze rozťahané v 5 bankách, čiže pokojne využite služby vašej banky, pokiaľ ponúka možnosť otvoriť si takýto samostatný šetriaci účet a budete tie peniaze vidieť v mobilnej aplikácii, v internet bankingu, pokope, viete, aká je finančná situácia, čiže netreba to úplne prešpekulovať kvôli pár centom možno. Ešte ma napadla predsa len jedna otázka, že teraz je taká celkom horúca téma, ten pokles trhov. Je treba, alebo odporúčaš využiť alebo rozpustiť tú rezervu v prípade toho, že by akože popri mám vybudovanú rezervu, popri tom pravidelne investujem, teda si šetrím na dôchodok, investujem dynamicky a nejak výraznejšie poklesnú trhy, čo teda ako je odporúčané, že teda aj my komunikujeme, že je to vždy príležitosť, treba rozpustiť tie peniaze z rezervy, ako presunúť ich do tej investície a radšej potom možno prerušiť tú investíciu pravidelnú a radšej zasa dobudovať tú rezervu, či nie je to úplne zdravé, je to riskantné? Je to trošku riskantné, ale ako hovorím, závisí to od toho osobného nastavenia, každý to riziko vnímame nejak inak. Ja osobne by som časť tej finančnej rezervy kľudne bol ochotný investovať pri nejakom výraznejšom poklese na trhoch. A v zásade presne ako hovoríš, každý pokles na trhoch je dlhodobá nejaká príležitosť, tie trhy sa vždy vrátia, pokiaľ je tá investícia nastavená rozumne. Čiže keby sme zažili znovu nejaký 20 a viac percentný pokles, čo je naozaj už také výraznejšie, možno raz za rok, raz za niekoľko rokov, tak som ochotný samozrejme časť tých peniazí investovať. A ťažko poradiť niekomu inému takýto postup. A znovu závisí to od toho, že pokiaľ ja napríklad považujem moju prácu relatívne za stabilnú, neočakávam nejaký výpadok príjmu, tak som povedzme komfortný aj s tým, že dočasne by tá finančná rezerva u mňa klesla pod úroveň nejakých 5-6 mesiacov, ako ju dajme tomu v súčasnosti držím. A jednoducho viem, že znovu si ju viem dobudovať a väčšia škoda by sa mi jednoducho stala, pokiaľ by som nevyužil ten pokles na trhoch. Super, dobre. To je akéto racionálne finančné správanie. Čiže ja ďakujem Jančimu. Ďakujem. A verím, že teda to bolo pre vás prínosné informácie a opäť sa teším do počutia, do skorého počutia pri ďalšom podcaste. Pekný deň. Ďakujem, do počutia. Ďakujeme, že ste s nami ostali až do konca. Naše podcasty nájdete na Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify a na stránke finax.sk/blog. Nájdete nás aj na Facebooku ako Finax Inteligentné investovanie.